tomto videu si ukážeme, ako sa prihlásiť do pokladničného systému Storyhouse na vašom zariadení. Na domovskej obrazovke zariadenia kliknite na ikonu aplikácie Storyhouse. Po spustení aplikácie sa zobrazí zoznam používateľov vo vašom podniku. Stačí vybrať svoje meno a zadať heslo, ktoré ste si vytvorili pri registrácii v registračnom e-maili. Ak nechcete pri každom prihlásení zadávať celé heslo, môžete si vytvoriť jednoduchý PIN kód. Ten si nastavíte priamo v aplikácii. V sekcii nastavenia účtu zvolte možnosť používať PIN pri prihlásení a vytvorte si vlastný štvormiestny kód. Tento PIN nie je možné použiť pre prihlásenie do webovej administrácie. Tam je vždy potrebné zadať 8-miestne heslo. PIN vám umožní rýchlejšie prihlásenie na zariadení, no majte na pamäti, že ak sa úplne odhlásite, pri ďalšom prihlásení budete musieť zadať opäť svoje 8-miestne heslo. Odporúčame aspoň raz mesačne vykonať úplné odhlásenie a prihlásenie späť pomocou hesla. Tým sa obnoví bezpečnostný token, ktorý zabezpečuje správne fungovanie systému.